Takže treba myslieť. No a teraz ešte tu máme toto, že pán Kisucký, aký význam dávate knihám pána Cyrila Hromníka a jeho téze, že dravické národy ovplyvňovali náš národ Slovenov, Slovákov? Ja som to študoval, analyzoval a naozaj nachádzam x slov, vied, názvov i toponym s dravickým jazykom, tamilčinou v našom súčasnom slovenskom jazyku. To si naši predkovia nechali do jazyka, aký používali, implementovať cudzie slova? To sme nemali na to vlastné výrazy? Ak sa to stalo, z akého dôvodu sme to nechali urobiť? Takto, ja som tú knihu čítal od pána Hromníka, je to taká hrubá kniha, má to asi 1000 strán. Hej. Pán Hromník vychádza z toho, že tí drávidi z Indie prišli na Slovensko. A oni tu zaviedli náboženstvo, duálne náboženstvo Šiva Živa. Áno? Šiva je boh, ktorý je duálny. Hej? Má aj mužskú časť, aj ženskú časť. Áno. A Živa, to je žena. Áno. Živa, všimnite si, že byť živý, je v slovenčine rovno živa, má význam. Áno, áno, ale áno. v iných jazykoch tá Šiva Živa nemá žiadny význam. To je Len pravda. v slovenčine. Podľa mňa to bolo presne naopak. Nie z Indie prišli k nám, ale zo Slovenska prišli do Indie cez Rusko a im priniesli náš jazyk a aj naše náboženstvo v tom čase duálne Šiva Živa. A na Slovensku potom z tohoto náboženstva neskôr vzniklo kresťanstvo, vyznávanie ducha. Áno? Ale prvé náboženstvo bolo duálne. Áno? Že dualita vládne. Až neskôr zistili, že okrem duality je tu duch a hmota, to je dualita, ale duch vládne. A preto vzniklo kresťanstvo. Teda Ježiš Kristus, to bol následne. Áno?